Milé dámy, vážení páni, ja vám predstavujem jeden zo špeciálnych a luxusných balíčkov pleťovej kozmetiky, ktorú máme v ponuke v Mary Kay, tentokrát v naozaj špeciálnej, exkluzívnej edícii, v takomto darčekovom balení aj za naozaj veľmi krásnu cenu. Je to balíček, ktorý je vhodný pre dámsku pleť, ale samozrejme aj pre pánov. A balíček obsahuje kolekciu prípravkov, ktoré sú tak na 4-5 mesiacov a sú vhodné na dennodennú starostlivosť a poskytujú naozaj dôkladné očistenie pleti, hĺbkovú regeneráciu a zároveň hydratáciu. Poďme sa pozrieť na to, čo táto kolekcia obsahuje. Je to čistiaci penivý krémik na umývanie pleti ráno večer na odstraňovanie nečistôt a zároveň obsahuje slnečnicový saflorový olej. Takže už pri čistení, umývaní pleti máte pokožku veľmi jemnú, veľmi hladúčku, veľmi príjemnú a hlavne dokonale čisté pory. Druhým prípravkom, ktorý sa tu nachádza, je liftingové sérum. To je môj miláčik, obsahuje jednak AHA kyselinky a jednak kmeňové bunky rastlinného pôvodu zo vzácnej rastlinky z pupočníka azijského. Skrátka, tento môj miláčik používam ráno večer, vždy po vyčistení pleti a sú tam okamžité liftingové účinky a je neskutočne príjemná pleť po nanesení tohto prípravku, naozaj natiahnutá, taká zamatová, veľmi príjemná. Takže pokiaľ máte pleť momentálne v takom stave, že je povednutá, že chcete, aby ste ju liftingovali, vytiahli a naozaj krásne refreshli, tak toto je kombinácia, ktorá je práve pre vás úplne dokonalá. No a na jeseň a v zime je veľmi dôležitá taká dôkladná hydratácia, možno takými hustejšími krémikmi. A tú dokonalú hydratáciu nám poskytuje denný a nočný krémik. V dennom krémiku sa nachádza aj faktor SPF 30, takže máte pleť naozaj krásne chránenú. V nočnom krémiku sa nachádza okrem iného vysoká dávka retinolu. Je to vlastne vitamín A, ktorý zo všetkých antioxidantov ide najhlbšie do pleti a stará sa o obnovu vašich buniek, o jej regeneráciu a takú stimuláciu, aby si proste tá pleť tie bunky ďalej tvorila a aby tak nespomaľovala v tomto procese. Takže hydratácia na ráno večer. No a čo sa týka očného okolia, tak je tu famózny očný krémik, ktorý z očných krémov v Mary Kay je pre mňa taký najobľúbenejší. Je hustejšej konzistencie a tam okamžite cítite lifting a môžete si ho dávať aj na očné viečka. Takže luxusná sada Time Ways Repair za skvelú cenu v ponuke teraz v limitovanej edícii v takomto krásnom darčekovom balení. Takže, keď ju chcete pre seba alebo pre niekoho, koho by ste potešili, tak neváhajte ma kontaktovať. Táto edícia je limitovaná. Želám vám krásne dni.